Podcast Triezva mama nájdete vo svojich podcastových aplikáciách a na podmas.sk. Čo vy tam v tom byte robíte? No to keby som mu mal povedať ka... všetko, čo tam Všeobecná otázka, ja som, že tak som sa tak, že ja úplne neviem, čo vám na to mám povedať. On mi vyčítal také, že ja som matka, ja mám nastaviť hranice a že nemôžu mi tie detská skakať po hlave a že či som niekedy videla jeho syna alebo počula, aby takto akože buchal a kopal alebo že dupal po chodbe, ale zase ja neviem, či úplne chcem deti, ktoré sa budú bať. Ja by som bola rada, keby ma deti rešpektovali, nie aby sa ma báli. Oni sú rybičky, takže je hm. tu pomaličky, potichučky, tak ako že plávajú, a nička, to má naopak. <laughs> tie žiabre, ale nevadí, že ona prebehla nejakú evolúciu. Vlastne aspoň robí žiabre, Kristýnka, tá zatiaľ sa To dostala som sa chcel spýtať, po... že čo je Kristýna za rybu? <laughs> Kristýnka len ukazuje, že máme byť potichučky. A to je vždy, že tichučko a ráme sa na rybičky. Začala som chodiť na terapiu. To je priznanie. Mal to byť taký earcatcher, teda niečo, čo vás akože chytí za ucho, aby ste mali chuť nás počúvať ďalej. Ja ešte tú terapiu úplne neviem zhodnotiť, raz sa k tomu určite dostaneme, ale zatiaľ som tam bola iba dvakrát. A celé naše druhé sedenie bolo o tom, O jednej konkrétnej situácii, ktorá sa odohrala u nás na chodbe v bytovke. Takže aktuálna časť Triezvej mamy bude o susedoch a susedských vzťahoch. Lomeno vzťahoch. Lomeno vzťahoch. Takže aj zlý vzťah je vzťah. Áno, samozrejme. No a my máme v bytovke vzťahy aj pekné, aj nepekné, no, ako som zistila. Pekné sa vzťahujú práve. Áno, takí naši najobľúbenejší, čo vedľa nás bývali, tak tí idú do vedľajšej bytovky, takže... Ale všimli si nás noví susedia. Áno. <laughs> takže, takže, možno dostaneme úplne kopačky. Áno, dostali sme pozvanie na návštevu od susedov, ktorí bývajú nie úplne pod nami, možno aj práve preto to pozvanie prišlo a tí nás majú radi, aspoň teda takto vyzerá. No, však daj im čas. Ale máme uh, suseda, ktorý nás úplne nemá rád. A, e, takto... a ja mám z neho pocit, že on nemá rád nikoho, ale... Je to taký typ človeka, ktorý pôsobí tak trošku akože zachmúrene a m, tak, že áno, ako by nikoho nemal rád, ale zase treba povedať, že naše deti nie sú žiadne o, neviniatka. Jasné, jasné. A ja na jednej strane mu aj verím, aj chápem, že sa vlastne hnevá na babi. Teda, no, neviem, či to takto môžem povedať, ale áno, tak to, čo sa st... Ja neviem, či sa nehneva na teba. Áno, tak ja... S mňa z toho nejakým zázrakom vynechal. A Bohu. ja vám vysvetlím, neviem. o čo sa vlastne jedná, o čo ide. Vyš... Vychádzali sme z bytu, bolo 9 hodín 10 minút večer a išli sme zobrať Jančiho, lebo končil v haluške. Sme ťa vlastne vyzdvihnúť s babami. Mm -hmm. A niekedy je pre Taničku jednoduchšie naložiť baby do auta, kde zaspia za chvíľku, jak s nimi absolvovať večerný rituál, ale to len tak akože medzi riadky. To bolo doteraz, odteraz už radšej nevychádzam na chodbu, takže teraz pre mňa bude ľahšie ich doma uspávať, ako ich zobrať večer na cestu autom. No ale teda bolo 9.10, ja som vystúpila z bytu a je pravda, že ešte predtým sa u nás doma akože udiali také tie štandardné, nechcem sa obúvať, nechcem sa obliekať, plače, jedna už je oblečená a kričí na chodbe, že už chce ísť, druhá, no prosto problémy ale to bolo akože u nás v byte a potom sme otvorili dvere na chodbu a i zrejme to bolo tak, že už dlhšiu dobu Určite. sme hnevali uh, tým, že vlastne baby behajú po chodbe Dupocu, hmm. tam sa to strašne ozýva, je to fakt hrozne počuť a len to asi vygradovalo v tom danom momente, že teda pán sused otvoril dvere a... a a on mi dal takú otázku, takú zákernú, na ktorú ja som nevedela odpovedať, že čo vy tam v tom byte robíte? No to keby som mu mal povedať, že všetko, čo tam všeobecná robíme. Je otázka, ja som, že ff, tak som sa tak, že ja úplne neviem, čo vám na to mám povedať. A on mi potom teda začal vyčítať, že, že strašne dievčatá kričia, strašne dupu, trieskajú s vecami a že my im na to nič nepovieme a že aj sused pod nami sa hnevá, ten nám ale zatiaľ nič nehovoril, ale zrejme oni dvaja medzi sebou sa bavili. A teda, že to je hrozné. A ja som taký typ, že sa všeobecne vyhýbam konfliktom. Mám s tým trošku problém, že nerada idem do konfliktu a keď je na mňa niekto zlý a ja mám chuť odísť preč. A toto bola situácia, keď sa úplne nedalo ísť. A tak som tak len tak pozerala do zeme, počúvala som, čo hovorí a ja asi tak... A počúvala si, čo hovorí? Počúvala som. Aj tá terapeutka mi hovorila, že ja, mám, ja tak vyzerám, že mne sa vlastne smeje spodok, že akože sa mi smejú ústa, že vyzerám tak ako v pohode, ale že keď sa mi človek zahladí do očí, tak vidí, že som akože smutná. To je, ty si kapitán. ja kapitán. Som... Ja ako som spoznal vašu matku. No. To je kapitán mal tiež. Tak. A ja som asi tak vyzerala, že som sa možno aj trošku Usmievala, čo ho predpokladám asi aj akože štvalo. A nič som mu na to nehovorila. Čiže som mohla vyzerať tak, že si myslím... Ale vôbec to tak nie je. Ja, mne to bolo strašne lúto a ja som proste len chcela ísť preč. Ja som nechcela ísť do konfliktu, nechcela som mu to vysvetľovať, nechcela som sa s ním hádať ani nič. A len som počúvala, čo hovoril a chcela som vlastne ísť preč. Bo a ty vnútorne... si ani, ani podľa mňa nemala ísť do jakého konfliktu, lebo on akože z veľkej časti Má bol Má naozaj pravdu. v práve. Áno. Lebo akože ono to není tak, jak on síce prezentuje, že my ich pustíme dievčatá len tak na chodbu, nech sa tam hrajú, ale ona tá Anka si proste sama odomkne. A, a sama si otvorí. A vola, keď to bolo tak, že, že stačilo, že zamkneš. Ale už musíš zamknúť a schovať kľúč. Lebo ona si ho proste zobere, odomkne. A ty ani nevieš. ak minule, uh, keď si bola v sprche, ja som bol v práci, ty si bola v sprche. A ona si odomkla a išla na chodbu a tam sa hrala. A, ja a ona neže som... sa hrá, že Há, panenky a nevím čo, mm. bábiky. Ona sa hrá tak, že spravíme čo najväčší hluk, rozbijeme čo najviac stien a vtedy je to zábava. A rozbijeme Kristine e, hlavu o podlahu a vtedy sa aj Kristina. A neviem, či si všimla si ináč, že <laughs> Kristinu to zbaví, keď ubíja Anka. No toto, čo vybehla na tú chodbu, to už bolo potom, čo nám on vyčítal. A ja som zvane vybehla je, hola aj toto konkrétne, na vyberla Lebo ona vyberla viackrát. Zobrať Anku. A ja teraz som bola hola. Na je, tej... to vtedy mal vybehnúť. A... To by si ešte len užil. Ja, že... Ne, to čo? By ešte len výdzal veci. No, takže som... <laughs> Čo hmm. je? Čo pluješ na ten mikrofon? že sa ešte budú používať. Kúpime ho, no. No, ale som sa chcela ešte vrátiť k tomu späť, že on mi vyčítal také, že, že ja som matka ja mám nastaviť hranice a že nemôžu mi tie decka skakať po hlave a že či som niekedy videla jeho syna alebo počula, aby takto akože buchal a kopal alebo že dupal po chodbe. Nevidela. A mne stále išlo v hlave to, že že ale je rozdiel, keď máš jedno dieťa, pretože to jedno dieťa nemá mu kto robiť zle. Akože u nás doma je aj hluk kvôli tomu, že jedna druhu proste štorcuje, vieš. Anička zoberie Kristine nejakú hračku, rev, hej. Kristina nahnevaná, hodí hračku o zem, lebo Anička jej niečo urobila, že tam vlastne veľa hluku u nás vzniká z tej interakcie medzi dvoma deťmi. Čiže porovnávať to, že jedno dieťa, ktoré už má 4 roky a s deťmi, ktoré majú... Dobre, Anka bude mať 4, z Ankou už sa dá, ale tej Kristine nevysvetli, že nemá dúpať. Už sa dá. Ale dá sa za ničko. Veď ja, ja už som ja. ju napríklad naučila behať po byte po špičkách. Ona večer už vie a jej poviem, že Anka už je večer, tak ona behá po špičkách ako balerína, chodí po byte. A ešte jednu hru ste sa začali hrať. Áno, a to je tá, ktorá je na obraze. Vysvetlím. No takže ako sme sa tuto... <laughs> Tak keby ste chceli hádať, tak nikdy neuhádnete, čo to je čo za to hru, deje. pretože má Anička naopak ruky. Ešte to úplne neuchopila, ale, ale zistí to. Zá, no? dobrý. No a ako my sme teda absolvovali tento nepríjemný rozhovor na chodbe, tak ja odvtedy mám prosto paniku sa na tú chodbu vôbec vypraviť. A pre, preto si kúpila lana a chodíš cez balkón. Je, je mi naozaj, že predstava, že ja mám ísť z bytu, je pre mňa normálne, že... No je mi ťažko, a <laughs> naučila som, teraz snažila som sa naučiť dievčatá takú vec, že uh, keď ideme z výťahu na chodbu, na tú našu už spoločnú, takže tá chodba je akvárium. A oni sú rybičky, takže hmm. je tu pomaličky, potichučky, tak ako že plávajú. Anička ho to má naopak. Tie žiabre, ale nevadíš, ako ona prebehla ale nejakou evolúciou. Vlastne. Aspoň robí žiabre, Kristýnka tá zatiaľ sa to dostala iba po To som sa spýtať, š... že čo je Kristýna za rybu? <tieži> <tieži> Kristýnka len ukazuje, že máme byť potichučky. To všetky, že Tichučko, hráme sa na rybičky. Hm? Viete čo je najlepšie, že vyjdeme z toho výťahu, oni naozaj idú akože potichučky a potom, keď už sme pri našich dverách, tak sa vždy niečo stane. Vždy. Buď niečo spadne a Anička to začne komentovať. Alebo kričí na Kristínu, ktorá je ešte na druhej strane chodby. Že má byť ticho. A <laughs> Bo ticho! <laughs> A ja už, ja už panika hneď, že... joj, No tak a rýchlo, rýchlo, rýchlo do bytu. Najlepšie je, keď Anička začne dúpať a povie, že... Anička, nedúp, nedúp. A za ňou Kristýna. Bam, Tyrannosaurus úplne naschval. No. Úplne naschvál. No a to je dosť ináč, počuť, dosť sa to ozýva. Ja a viem. to, akože ja keď som bol párkrát v našej kúpeľni a, a susedia išli do bytu, tak ja som mal pocit, že ty si prišla domov. Mm. Že, že fakt, že tie dvere, keď sa zavrú, tak to je niekedy, že... Ho, mm -hmm. že fakt kúkam. No ja som vylezol, hovorím, že nikto tu není. Sranda. Lebo... A to už máme akože lepšiu bytovku. <sík> <že lepšie bývame. sík> už tam není až tak počuť. Už bývali sme aj v takom z papíra. <sík> ale, ale, vidíš, aj tak to je, aj tak to je počuť. Akože na jednej strane áno, ó, môže človek povedať, že však keď ideš do bytovky, musíš tým rátať, že proste tam budú nejaké decká, že bude to počuť, ale na druhej strane je zvyknutý na kľudnejší režim, naše devčatá do toho úplne nespadajú, čiže tam ten mm. rozpor proste dojde. No. No, a ja hovorím, ešte raz chcem povedať, že tomu absolútne rozumiem. Aj tá terapeutka sa ma pýtala, že, že čo by som mu povedala, keď by som sa nebala ísť do nejakej interakcie. Nech sa páči. <laughs> a napadlo no. mi, áno, že môžete si ich požičať, ale, ale mala som povedať a mala som reagovať tak, že ja tomu rozumiem, že vás hnevajú. Aj mňa veľakrát hnevajú moje deti. A rozumiem, že aj hučia, aj dupu a snažím sa im to vysvetľovať, ale nevždy sa nám to podarí. S tou skôr, s Kristinou to proste Na, teraz naposledy, lebo on mi totiž ešte vyčítal aj to, že sa vlastne v nedelu kvôli nám zobudili ráno. Vieš, a to by ma akože fakt naštvalo, že po víkende, teda po, po týždni si môžem konečne oddychnúť cez víkend, môžem si dlhšie pospať, nemusím vstávať no. do práce do škôlky a vlastne nemôžem, lebo ma zobudia susedia. Hej, chápem. Hmm. Hej. Ešte, ešte keď nás zobudia baby, ktoré majú cez týždeň problém vstať <laughs> o 6, aby sme išli a, a cez víkend 5.42 sú u nás v posteli, tak to tiež, ako, neviem, či oni majú režim týždeň a víkend, <laughs> ale ne, nechávam tomu, jak to robia. Ale hmm. dobre, ešte keby nás tieto, tak OK, ale tu se dove... No, čiže ja tomu čiže rozumiem, že, že, že je, že je nahnevaný, rozumiem tomu úplne. A ešte, keď jak nám to vyčítal, tak na víkend akurát Kristýna prišla takto ráno pred šiestovku nám do postele a jak vyliezala hore, tak padla. A to bola taká šupa ráno o šiestej. Pamätáš si to? Ja, a ja som hovorila, no, že Kika, to si robíš srandu, že práve teraz. Že čo ma chvíľku predtým zastavil sused, aby sme boli potichu. Tak ale to ty sa nemôžeš teraz zase omotovať a pri všetkých možných aktivitách si hovoriť, čo asi si o tom myslí sused. No, je to také, že ma to dosť ovplyvňuje, že dosť na, však, ako, to, že ja o tom, dosť na to myslím. To aj... som si šimol, že sme volaky po cichu. A preto <laughs> Preto ja som povedz. vlastne aj uh, celú tú terapiu sa o tom bavila s terapeutkou, že ako som mala reagovať a že nemala by som sa v živote vyhýbať takýmto konfliktným situáciám veď všetko sa dá riešiť o, aj nekonfliktne, hej, že nemusím zrovna hneď o, nadávať, ale akože všetko sa dá pekne vysvetliť. No a dlhší to trvá, víš. No a ja teraz, keď beriem Kristínu z domu a Kristína náhodou plače, tak je, ja, minule som jej takže chytila ústa. Ome no, ja som ju držala na rukách, držala som jej ústa. Ale noze jej musíš nahadiť. No som chyti. jej nechala. Dobre. Vyložila som ju za dvere, čo sú pred výťahom. A vrátila som sa, sa naspäť pre Aničku. Tela, úplne. A Janko mi hneď ja nabúžil. som, sa, ja som sa aj hneď opýtal, že akože, takže lepšie by bolo pre teba, keby Kristýna padla zo schodov, neviem koľko po schodí, ona je šikovná, čiže dokáže sa zakrúciť. Ale aj keď tých, tých prvých, ja neviem, 9 schodov tam je. Takže to by bolo lepšie, jak to, že by, ti, že by sused bol nespokojný. No, akože je to hrozné, hej, mm. ja viem. Ale mám proste takú, taký, neviem, niečo strach alebo čo to je, ale takú výčitku z toho, že vlastne rúšim. Ne, proste nechceš, nechceš prísť do konfliktu, to je, to je úplne jasné. No. sa absolút, čo najviac sa tomu chceš vyhnúť. To je ako normálne. U mňa to je presne naopak, mňa to je úplne jedno. No. <laughs> ale, ale, teda neže by mi bolo jedno, že to robí, ale že keď mám s niekým konflikt, ja sa do konfliktu dostávam No naposledy dneska ráno, a to ti ešte porozprávam, to bola sranda. A no to bolo v rámci halušky alebo? V rámci nákupu. Aha. V rámci Dobre. nákupu a mal problém jeden zo zamestnancov urobiť niečo inak, ako robí zvyčajne, lebo som nebral uh, produkt po balíku, ale bral som produkt po palete a potreboval som tú paletu dať niekam inám, aby som si ju mohol naložiť mm -hmm. do auta, ale do, do dávky. Ale bol to problém. Tak mm. hovorím, tak mi aj ten paliťák a spravím to. Ne? ale, ale to ale, ale dobre, akože to som veľmi zjednodušil, pretože tam tiež išlo viacej faktorov, aj na ňo samozrejme. Majú menej ľudí, čiže má viacej práce, ale to, čo doteraz išlo úplne v pohode, zrazu dneska s tým bol veľký problém, tak... Tak sme sa dostali takisto do nejakého sporného bodu, že keď sme si vysvetlovali veci, nakoniec to samozrejme skončilo dobre. Oni dostali zaplatené, ja som dostal to, čo som chcel. Takže sme to vybavili, ale viem si predstaviť teba v mojej situácii, že by si proste pol tony tej múky nosila do auta ručne. Asi hej. No, a to proste... No, ne, asi, ne, sorry. Tak to... Dobre. Keď s tým je nejaký problém, dá sa to, dá sa to riešiť. Povedzte mi, je s tým problém, takýto. Môžeme to spraviť takto. Akurát, že už sme to niekoľkokrát robili takto ako dneska. Nakoniec, vieš, že, že, že s tým pálite mm. mm. Nakoniec vysvetlo, že je problém len v tom, že majú malo ľudí a že nemá sa nikdo venovať. No tak mm -hmm. nakoniec sa niekto našiel. Ale, ale zo začiatku proste, vieš, že oni mali na seba oni hovoria, že už dlhšie majú poddimenzované stavy. Uh, ja som tam došiel takisto. Ja som došiel v dobrej nálade dneska paradoxne, lebo ja vždycky dievčatá ma už celkom vyštengrujú ráno. A, ale dneska v pohode, čiže... Ale zober si, že ja by som mal doma situáciu takú, že, že ma úplne na seru, vieš, ale nemal som. Ale zober si, že áno tento zamestnanec je úplne na strany za to, že robí za dvoch, hej, potom sa my dvaja stretneme, ja chcem štandardne to, čo berem čas, často, on chce štandardne si vyložiť svoju, s, svoje, ja neviem, regále, a proste každý chceme niečo iné od toho druhého. No tak proste vznikne sporná situácia. Veľakrát, keď sa do toho dostanem, do takejto situácie, rozmýšľam, že čo ten druhý mal asi za deň. Hej, že ja teraz dojem za ním, že nechcem niečo iné. Takisto sused, tým, že ti povedal viacej veci, no tak neprišiel hneď pri prvej. Tak je jasné, nadávať, že sa to hromadilo. Už, už proste niekoľkokrát sa to ja stalo. Vám. A v, má v tom úplnú pravdu, to, tie devčata sú proste hlučné, ale čo, čo, čo mám s nimi spraviť? Však oni sú hlučné aj na nás. <laughs> ne? No, no. no. Dávala som anketku na Instagram a pýtala som sa vás, že či máte aj vy problémy so susedmi. A teda konkrétne otázka znela, že či sa stiažovali už niekedy susedia na vaše deti. A, a vôbec nie, má najviac hlasov, takže super, že 67%. A to sú ale tí z domu, ne? To som sa ináč ďalej nedopytovala, že či bývate v dome alebo na prízemí. To mm. mohla byť celkom dobrá dodatočná otázka. Na chate. A potom mala som tam, že len trošku. 22% a áno, a veľmi bolo 11%. No. Tak, to to? No, to Nie je to až také zlé, že, že vyzerá to, ako by ste no, čo, nemali vi, úplne asi... veľké problémy. Niečo som zhodzil? Neviem. Ale nie, dobre. Nie. A, takže fajn. No a potom som zisťovala, že... No, nie je to zlé, tých 11%. N ale vieš čo, to neznamená, že 11% sa hnevá. 11% mm. sa len ozvalo. Mm -hmm. Čiže tých nahnevaných susedov bude dosť. Podľa mňa asi tak 30%. 27,6% tam bude, podľa mňa. Alenka napísala, že chvala Bohu, že bývame v dome, v bytovke by sa už podpisovala petícia za naše vysťahovanie. Uh, Kristýna mi napísala, že majú dokonca aj... Nie naša, <laughs> iná. Uh, ona, že... Ale ona vie, a neviem vysať, ale už by ti napísala, že... <laughs> <At. laughs> že... Ako to riešia, som zistila ešte. A že neustále napomínanie a až nás to s manželom tak stresuje. Takže to je presne to, že mňa to tiež, už len tá predstava, že idem vlastne z domu na chodbu ma úplne stresuje. A napísala, že my už poslednú dobu sme najradšej, keď môžeme niekam vypadnúť a nie sme doma, alebo keď vidíme, že sused nie je doma, to je netaká taká voľnosť. Lebo ten stres non stop, že zase bude mať problém. No a pýta sa, že ako to my riešime. Tak neviem, či dáme nejakú odpoveď dnes. Ale my? Tak... Ako to riešime? Mm -hmm. Tak my sme v tomto ešte do spánici. Nevieme to úplne, že neviem. Napríklad teraz... Tak toto bolo prvýkrát, ne? Hej, a odvtedy sme sa nestretli. Čiže ja teraz vlastne ani neviem, že ako budem, vieš, reagovať, keď sa stretneme, lebo ja som taký čudný typ, že ja mám tendenciu sa furt smiať, vieš. Že ja proste, aj keď ho uvidím, tak ja asi sa na ňoho usmiem a poviem mu dobrý deň, lebo ja som proste šibnutá. Ne, lebo to je slušné. Ja... Hej, no, a že... Ešte furt. Duchám. A že možno by niekto očakával také, že neviem. Ja vlastne ani neviem, ako mám reagovať, keď ho uvidím. No. Ale nič, ak normálne, tak on, však vidíš, že... Uh, dobre, ne, ne, ne... Asi ťa nekonfrontoval úplne uh, podľa predstavu moderátora, ktorý uh, akurát moderuje prezidentskú kampaň, hej, no, ale... <laughs> ale nenadával ti ani nie, nič. A nie, rozumné vôbec nie. argumenty hovoril Noro, čiže on, on to, to, je rozumný človek, akurát, že je na strane za to, že naše decka sú hlučné. Tam nemusíš sa bať, že on by ťa teraz išiel byť na, na, chodbe alebo čo. Tak má s tým problém. Ja, ja mám s tým problém tiež. <laughs> ja, Máme rovnakého nepriateľa. ja mu rozumím. Tak <laughs> ale nehovor to nám. Však ja mňa to tež sere. No. ako, a... neviem, neviem, jak čo, budem, uvidíme, že či sa to bude opakovať. Ja myslím, že Však on, on znesol nejaký, nejakú námietku, ktorá je teda opakovaná. Relevantná. relevantná. My sme na to spravili nejaké opatrenia. Snažím sa naučiť deti, že chodba je akvárium. V Zatiaľ. niektorých prípadoch terárium, lebo tam lezú. A pozemi a uvidíme, čo to však možno, možno sa to ukludní, možno ne, ale za chvíľu, pozri, za, zase za chvíľku je teplo, pôjdu na terasu, terasu máme opačne, takže mm. budú tam hulákať, ale zase aj, aj oni, keď budú na terase, bu, no. budú sa počuť, proste oni, kým, oni kým, bu, buď kým sa nepresťahujeme, alebo kým nevyrastie Kristina a, mm. a neviem, tak No. Proste to bude prd Kate napísala, že im konkrétne sa nestiažovali, lebo bývajú na prízemí, ale majú v bytovke mamičku s tromi chlapcami, ktorí veľmi dupu. A, a sú to deti, hej. Susedovi pod ňou to veľmi vadí, keďže bývame dolu, sme hneď nad vonkajšími zvončekmi a keď sedím pri telke a mám otvorené okno, tak všetko počujem. Ujo im chodil zvoniť, neskoro večera stiažoval sa, deti už dávno spali, tak ich zvonením zobudil. To že si dík, pomohol. Že super, to si si pomohol. A že húčal pravidelne na mamičku, že na čo si robila deti, keď sa im nevie venovať. Aj, aj. A dať si ich do laty, aby cez deň nedupali. No, Mala som chuť na neho niečo hodiť z okna. No, rozumiem. Že on píše, Kate, že on je asi ten, ktorého by bolo treba prevýchovať. No ono je to tak, že... E, možno si to niekto myslí, že to je zle vychované dieťa, ktoré tak akože robí hluk. Ale podľa mňa sú deti a deti. Že sú deti, ktoré sú pokojnejšie a deti, ktoré pokojnejšie nie sú. A, a, môžete s tými nepokojnejšími deťmi robiť hocičo. Ja neviem, možno tie telesné tresty z nich spravia, že sa potom budú báť. Budú sa bať robiť všetko. Ale zase ja neviem, či úplne chcem deti, ktoré sa budú bať. Ja by som bola rada, keby ma deti rešpektovali, nie aby sa ma báli. No, a zaz, to že, musíš si vybrať jedno. Že na čo si si robila deti, keď sa im nevenuješ len preto, lebo ho dupu, tak to je také fú. A ona býva sama? či uh, Že či má muža? To no. neviem, však to písala ona na susedu. Lebo mňa by zaujímalo, že prečo sa to vždy kladie takto, že napríklad sused vynehal z toho mňa a tuto takisto sused hovorí len, že na čo si si robila deti, že ne, mm -hmm. na čo ste si robili deti. Mm -hmm. Že bude sama, alebo keď není sama, mm, tak, tak ako ten muž sa z toho tak nejak vynecháva, či čo? No, ja sa nemusím ja, báť. Takže teda. ja som si tiež kladla otázku, že prečo to vlastne povedal mne, že nie nám. Ale zase odpovedala som si na ňu rovno aj preto, lebo proste už pretiekol pohár hmm. v tom momente a v tom momente som tam bola s nimi ja, vieš, čiže hmm. som si to zlízla ja. že Nemyslím si, že je to preto, že by napríklad vedel, že môže si voči mne dovoliť, lebo som žena, hej, to vôbec nie. Že práve, že skôr to bolo o tom, že práve v tomto momente sa už toho bolo naozaj hmm. dosť. A tiež presne neviem, aký mal deň. Na záver, hučeli naše deti na chodbe. No tak chápem. No, o 9. No. Uh, veľmi ťažko sa reaguje, lebo v Činžiaku sme mali susedu, ktoré vadilo všetko ešte aj chrápanie môjho otca v susediacej izbe. Uh, deti by mali ísť spať najneskôr o 8, aby bol do 9 kľúd A <laughs> treba to brať aj tak, že... Keď sú starší, večer chcú mať pokoj a v dome zase máme suseda, ktorému vadilo úplne všetko, zvieratá, že psi, že psi štekajú, že zajace smrdia, že manžel údi. <laughs> no, skúste s, s dievčatami rozprávať a vysvetliť im, prečo sa susedia hnevajú, že chcú, aby bol večer pokoj a že sú unavení. A chcú mať pokoj, hej. No, snažím sa vysvetľovať. Hovorím, že tej Aničke sa to občas aj podarí, že ona vyzerá už, ako by tomu rozumela. A uh, Kristýna nič. To je tam, to je nula bodov. Je. Na, ona chodí, tam, jak bol Tam ju uklodníš, len keď jej dáš fľašku s vodou. Páda, jak bol dozera no, presne. Je Prestane kričať len vtedy, keď dostane niečo do pusy. Čo si drží inač? No, furvola čo ne? No, nejakých niečo. Pukanca sme boli kúpiť v obchode. zdrava Zdravá výživa detí. Vlastne. Čo, ale maslové sú, ne? <laughs> to sú lepšie, to sú práve horšie, ne? No, lebo to maslo není maslo. To bude také umelé, vieš. Či? Môžem, aby to vydržalo. Aj. Uh -huh. To nebude také dobré, neboj sa. Anne -Marie ale, ale, akože, ale dobre sú, ne? Nám napísala, ano, že naše deti zatiaľ takto nedupocú, ale susednom zo 6. dupotali tak, že to bolo počuť tri poschodia dolu. A nepomohlo nič, len počkať, kým odrastú. Vybavené. <laughs> to je ono. Áno, Vevel, toto by aj mňa dosť zaujímalo. Stále otázka, že o, ako ste to riešili. Ľudská krikom, nič nepomáha ani slušne napomenúť nič. Pavla, ak je náhodou hlučná, tak ju upozorňujem slovne, zatiaľ to zaberá. Ľudská, susedia pod nami majú 5 detí, s našim jedným sa nechytáme a počujeme dúpať skôr ich. 5 detí, to už. To je taký Treba sa im tam povedať, nie je mladá dáma. <súdňa> to je taký pekný profil, že však pohoda. No nič, říkam, že když neprestane, pôjde to tam vysvetliť sám. Aj, Anička by mu to vysvetlila, veľmi rýchlo, neboj sa. Možno to vydaš, skúsime toto. A, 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 Kate to vyriešila domom. Odvtedy susedia počujú len môj krík. je pravda, že moja prvá reakcia po tom, čo som sa vrátila domov, jak sme ťa doviezli, bola, že som si pozrela nehnuteľnosť tieska. Ale pochopila som, že ešte zostaneme v nájme. Ešte aspoň dva, tri rôčky. Lebo, lebo to, čo pýtajú za nehnuteľnosti v okolí Trnavy, to je neuriteľné. Uh, Kristina neustále napomíname, až nás to s manželom tak stresuje a potom sme oveľa horší na deti. Áno, to je to, čo som hovorila, že sme si to potom aj rozpísali s Kristinou. Uh, Danielka píše, nejako nočný kľud je od 10. do 6. A vtedy, pre, všet, a vtedy, slečna spí. Áno, tiež by som to mohla takto brať, že vlastne však nočný kľud, ale, ale chápem, že človek chce mať aj o 8. večer pokoj. Aj o 8. ráno. Mm. Myško Miško napísal, neriešiteľné. <laughs> Milujem títo ja, mužské jednoslovné vyjadrenia, to je perfektné. Podľa mňa v tom vyslovil úplne všetko. A Silvia, toto je veľmi milé od nej, že ja som bola ten sused kedysi, čo sa sťažoval na deti. Počkaj, keď A nič, proste sú to deti. Susedia to musia už len tolerovať teraz. No. To je smutné. Zastavili sa, až keď nám sused zabúchal zo spodu naspäť to napísala Alenka. A <laughs> vieš, čo mi spravila Anička? Niekto prišiel, niekto ide, vieš? Prišiel, alebo by mu buchala naspäť. <laughs> Mami, hráme sa so susedom. <laughs> <laughs> Jeda, na no to by som odpadla asi. Hadijanka napísala, poslala som suseda kade ľahšie, slušne v rámci možností, lebo viem s deťmi, a, lebo viem, že s deťmi asi moc nepohnem. <laughs> a tak ja sa tu napríklad snažím cez tie deti. Mm. Zatiaľ... Ašak, hej, ono, ono dá sa aj tak, asi, asi nechceme k tomu pristúpiť úplne na začiatku, <laughs> tak, lebo, lebo, naozaj má pravdu. Keby nemal pravdu, no tak mu poviem, daj mi pokoj a hotovo, ale má pravdu. Ale rozumiem, no, je to tiež jedna cesta, mm. kedy mu povedať, že ale ďakujem. To asi nebudem ja, kto to povie. <laughs> Alebo možno, možno po viacerých sedeniach. <laughs> S psychologičkou sa k tomu prepracujeme. Napíšeš si to a keď, keď sa s ním sretneš... Môžem? Mám to napísané. Prosím, neprerušovať. Uh, No, Takže k čomu sme vlastne dospeli? No, že musia, musia odrásť. O tom sme mali debatu dva týždne dozadu v posteli večer, keď si sa spadala do postele ako kopka nešťastia. Že, áno, mal si chuť mi pustiť vydržaj, pionier. To už sa nenosí dneska. Mm. Mm, ne, mal som... Čo som mal chuť? A viem si predstaviť, čo si mal chuť robiť. No, ale čo, potom, poste... keď si došla... Ja, už keď som prišla taká nahnevaná, to už si asi nemal chuť? Neviem. Neviem, čo som mal chuť. Ti... Už ti ani nenalievam, už ani to nepomáha. A... Ja som ti chcel spraviť pekný večer, som ti položil chladenú tretinkovú plzničku, ja tretinkové plosni, to je perfektné. Lebo... Nie, ja neviem, aj to či... je ona? A my môžeme vlastne tak alkohol spomínať. Tak pozdne sa vyrába viacej pivu. Jasné. Tak my sme nepovedali žiadne. Tretinkové pivečko, nepovedal som, že <laughs> vychladené, lebo to je pecka to len pred spankom, si len šúp, víš, nemusíš veľké, veľa, víš, deci je málo. To je akurát a ty si sa ani nedotkla. Mm. Už ani ten alkohol. Nič, nič. Nič nepomáha na tebe. Ale dobre bude. Dobre, no, áno. no čiže. No, musíme to nejako ukončiť ešte. No, ako, pozri, buď, buď to naozaj, že bude jeden tolerovať a druhý sa snažiť s tým niečo robiť, ale tá práca s deťmi je proste na dlhú trať. A kým naozaj tá dlhá trať prejde, tak už aj vyrastú. Čiže buď to bude jeden proste tolerovať a druhý s tým naozaj reálne niečo robiť, alebo proste budú v konflikte, kým, kým ja. neodrastú tie decka. Lebo, lebo čo, vieš, akože jak tolerovať, to je tiež akože jak tolerovať, ako budem to tolerovať teraz dva roky, že, že mi tam proste raz za týždeň má na naserú úplne mm. uh, cudzie decka, to tiež asi nemá úplne človek v povahe to vydržať mm -hmm. taký dlhý čas. A na druhej strane, ako pracovať s tými deckami, však to, to sa rieši od jak živa. Mm -hmm. Odkedy teda sa to rieši. Lebo... Odkedy robíme podcast. No, ne, ne keď sa to proste riešilo jednoducho a aj. vyriešené je <laughs> s deckami. Ale to tiež už dneska v tejto modernej dobe sa že vraj to nepoužíva. Ne, ale dobre, ok, Bol som prehlasovaný. A, a teda, vieš, nebudeš ich byť hneď no. za všetko. Aj keď teda už <laughs> aj teba videl. <laughs> Tak to už... si sa ináč nikdy nepriznala. A ja som, však ja som povolila už, no. Už som ano. buchla Aničku, hej. Kristýna ešte nie. Tam zatiaľ ešte tak nie, ale Aničku už. Ale tuším iba vtedy, keď ona ťa buchla. No to ja vtedy, alebo keď byla Kristýnu ešte vtedy. To mm. Vtedy sa vo mne tak nejak láme nejaký taký ten obranársky mechanizmus, že nevie zrazu matka, koho sa má držať viac, tak... Mm. Edition. Akože, vieš, nám tiež, my sa môžeme vyjadrovať len k tomu, čo sú dve deti. Len to tri a päť. Päť. To už aj u, u tulky nejaké berú. Tak <laughs> <sme, aj. laughs> <laughs> päť detí, preboha? Však to čo je? je, to, to je ako, ja že... hovorím, my máme ah. s dvoma problém. tak. si sa skláznila? Ale to je teoreticky pe, peť. Akože, mal som spolužiaka, dvoch spolužiakov, ktorí boli zo siedmých Janko chodil na cirkevné konzervatórium, aby ste rozumeli. No, Má to podľa mňa súvis. Konzervatórium nie. Ale áno, áno, bol, bol, áno, jasné. Ale poznám akože viacej rodín, takto, že, že, ich 6-7... A má to, má to dočne aj s tým, že teda... Ako hm, jak to povedať? Veriaci? No, áno, že, áno, no? to, čo si ja som už chcel povedať napriamo, že nemôže vytáhnuť hoci, keď... <laughs> Tak rodičov rodičoste to je. ale takto, keď to nahrávame, aj vidno, že sa červená vieš, tak musíš troška... Čiže áno, ale ty si to začala, no, takže málo to s tým súvisí, jasné, ale to už, že možno by bolo dobre sa ich spýtať, že už nepomôžu tie detská, vieš, že keď prvé má rok, tak teda posledné siedme má rok, tak to prvé bude mať minimálne osemné. ne? Ale hovoria všetci, že to tak je, že potom už navzájom sa starajú o seba tie deti. Že tí, čo sú viac uh, početné rodiny, hovoria, že to tak je, že tí no. starší sa postarajú, tí mladší. No tak možno, možno to len vnímame tak, že 5 až 7 že je Že je hrozné, hej? Že to je veľa. No. Hm. no, akože dve s malým vekovým rozdielom je peklo. Čo? Skúsime? A toto poviem Ešte nie. Ešte tri. Nie. Ja <laughs> nie. <laughs> Hovorím, ja ja mám... ale Anička už pomôže. Ja mám problém ja s dvoma. Kristinka pomôže <laughs> ich zožrať možno, <laughs> Keby... <laughs> Keby jedno neposlúchalo, tak chcete... Ja ho neviem, keď chceš. Á, ah, dobre, tak. Uh, ja som si ešte spomenula teraz, a tým by sme to mohli aj ukončiť, že ako som tam stála na tej chodbe a tam som sa teda na mňa... Mi rozprával veci a ja som tam tak stála ako taká školačka a zrejme som sa možno aj trošku pousmievala, neviem. Tak uh, on mi hovoril, že... Tak začínajme videa niektoré. Vám je to jedno. Vám je to úplne jedno. A... Ja len chcem povedať, že mne to jedno nie je. A že aj keď možno vyzerám, že mi to je jedno a častokrát vyzerám, že som strašne nad vecou, tak mi to jedno nie je a nie som nad vecou a naozaj to riešim na terapii. <laughs> Takže to naozaj mi to jedno nie je, čo, čo robia tie naše deti. Takže, lebo to mi teraz ešte napadlo, popri tom, ako sme nahrávali, že nás možno aj sa sused bude pozerať. Takže Jej. ak áno, tak ďakujeme, že ste Dobrejme. vydržali až do konca, ak ste vydržali. A nie je mi to jedno, snažíme sa to riešiť. A teda počuli ste, akými rôznymi spôsobmi. A možno to aj niekomu pomôže, niekomu, kto má problém s hlučnými deťmi, tak sa skúste hrať na akvárium. A to je ináč možno aj to, to čiastočná odpoveď na to, čo si sa pýtali, že čo s tým vlastne, jak sa pýtali, či, tak aby, aby ten človek ktorý vám to vyčíta, aby vedel o tom, že vám to není jedno. Áno, a že sa naozaj že snažíte to, reši, to nejako lebo, Lebo on reši. sa, on sa o tom rozpráva. Vieš, ak to je, že, že jak, jak, sa zamestnanci rozprávajú medzi sebou, že v ránach v ráne sa dá, čiže ty hľadáš niekoho automaticky, kto ti možno bude pritakávať, chápeš? Čo myslím? Čiže, mm. čiže, oni, keď sa možno doma alebo s kamarátmi o tom bavia, tak, tak sa bavia s tými, čo, čo akože s tými majú skúsenosti z toho ich pohľadu. My sa bavíme zase s rodičmi, a, ktorí takisto majú tie problémy zase z našej strany, že, že, že tiež im susedia nadávajú. Vieš, myslím? Že, mm. že, že vlastne m, my, sa ba, my sa bavíme a utvrdzujeme sa v tom našom názore. On sa baví, utvrdzuje sa v tom jeho názore. Čiže, nehovorím, že konkrétne ten náš, ale možno ten váš. Čiže a potom, a potom už keď sa stretnete vy navzájom, tak jemu už traja kamaráti povedali, že áno, máš pravdu a tebe zase tri kamarátky, mamičky povedali, že kašli na ňo. Hej? Ale a keď sa stretnete takto nažavený, no tak proste to buchne. A akurát, že možno by bolo ho dobre mu povedať, že áno, no, no, není mi to jedno. Však riešime to, Ne som úplne, neviem, neviem proste, ak pozri, pozri na ne, no. Pozri na ne a pozri na mňa. Že som vyzeral lepšie. Bez detí. No. Čiže není mi to jedno, riešime to, keď vieš jak, povedz, keď ich nebudem, keď nevieš, tak... Vydrž, prosím ťa. Dobre. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Uh, opäť si nás môžete pozrieť na oficiálnom YouTube kanáli Rádia Melody a môžete si nás vypočuť na všetkých digitálnych platformách aj na podmas.sk. Ďakujeme.